Zdravíme vás, milí priatelia, a srdečne vás vítame pri sledovaní dnešného srdečného rozhovoru na tému rodičovský vzťah po rozpade rodiny. O mnoho dôležitejšie ako téma je môj dnešný host, samozrejme to jedno s druhým súvisí. Takže dovolte mi, aby som vám predstavila a zároveň privítala môjho dnešného hostia, ktorým je doktorka Veronika Poláková. Veronika, vítam ťa. Ahoj, zdravím všetkých. Ďakujem, že si prijala moje pozvanie, som veľmi rada, že ťa tu mám. To doktorka Veronika Poláková je členkou našej redakčnej rady, vyštudovala andragogiku a sociálnu pedagogiku, má doktorát zo sociálnej antropológie a je členkou Asociácie sociálnych pedagógov. Okrem toho je to skúsená sociálna pedagogička a je o nej známe, že je veľkou bojovničkou proti násiliu a šikane. Okrem toho, čo som všetko vymenovala, je aj autorkou veľmi zaujímavej knižky. Knižka sa volá Leové dobrodružstvá. Je to detská rozprávková knižka, ktorej súčasťou je aj pracovný zošit a brožúrka s názvom Leo radí rodičom, ako komunikovať s deťmi. Všetky publikácie sa zameriavajú na spôsoby nenásilného riešenia konfliktov, či už medzi rovesníkmi alebo v školách a rodinách. Leo, ktorý je v názve knižky, je vlastne malý levík, ktorý má rád prírodu a zvieratka a chce, aby si rozumeli, a tak konflikty medzi nimi rieši pokojným spôsobom. No a poďme k dnešnej téme. Ja ju znova zopakujem. Témou je rodičovský vzťah po rozpade rodiny. My sme v našom časopise publikovali článok, ktorý má presne tento istý titul a je to téma, z ktorej vlastne vychádzame v dnešnom srdečnom rozhovore. Takže článok, respektíve link na článok nájdete v popise tohto videa a odporúčam vám, že by ste si ten článok prečítali. Rodičia majú často mylnú predstavu o tom, že ich rozchod sa detí netýka a že to deti nejako nezasahuje. Po rozchode, a majú pocit, že sa po rozchode môžu správať podľa toho, akú majú práve náladu, alebo napríklad ako sú na bývalého partnera naštvaní. A svoju frustráciu si môžu ventilovať pred dieťaťom, v horšom prípade na dieťate. Lenže to je veľký omyl. Aj o tom je Veronikin článok a aj o tom sa budeme dnes rozprávať v srdečnom rozhovore. Pretože dieťa všetko veľmi intenzívne vníma a naciťuje. Ja budem teraz citovať z Veronikinho článku Rodičovský vzťah po rozpade rodiny. Citujem. Aj spočiatku spokojný a harmonický vzťah môže časom skončiť rozpadom. Keď sa však v takomto vzťahu narodí dieťa, treba si uvedomiť, že vás bude navždy spájať rodičovský vzťah. Prečo? Jednoducho preto, lebo dieťa potrebuje matku aj otca. Situácia po rozchode či rozvode sa môže skončiť dvomi spôsobmi. Toľko citát z tvojho článku, Veronika, a moja prvá otázka na teba. Aké sú to teda tie dva spôsoby? Tak prvý spôsob je ten, kedy rodičia spolu vychádzajú, dá sa povedať, dobre, niekedy veľmi dobre, dokážu spoločne komunikovať a to je vlastne prípad, kedy dávajú na prvé miesto dieťa. Snažia sa, aby to dieťa čo najmenej poznačilo, aby čo najmenej pocitilo ten rozpad rodiny, že jeden rodič odíde zo spoločnej možno domácnosti, aby mu dalo ten pocit istoty, že nestratí toho druhého rodiča. Tak prvý prípad je takýto, ten vzťah takto, ako by to malo vlastne vyzerať. A druhý prípad sú vzťahy, kedy jednoducho jeden rodič neodpustí druhému nejaké krivdy alebo vzájomne si neodpustia krivdy a dieťa začnú používať ako zbraň po rozvode alebo rozchode a tým pádom buď ak je dieťa s matkou, nechce ho dávať otcovi, ak je s otcom, nechce ten dieťa dávať matke a vznikajú rôzne konfliktné situácie. Ako často sa rodičia po rozpade svojho vzťahu uchyľujú k takýmto praktikám? Máš nejaké skúsenosti z praxe? Môžeš nám to povedať? Tak neexistujú nejaké štatistiky, v akej miere sú tie vzťahy OK a v akej miere nie sú v poriadku. Ale zo skúsenosti a z praxe môžem povedať, že je mnoho prípadov, kedy to zachádza až do úplného extrému, kde je deťmi až manipulované, aby jednoducho toho druhého rodiča nechceli alebo neprijali, aby ho začali odmietať. Takže je to prípad od prípadu.
Mňa často šokuje, že sú to dospelí ľudia. Neuvedomujú si, čo spôsobujú svojmu dieťaťu? Čo si ty myslíš, Veronika? Prečo to robia? Prečo sa tak správajú? Tak podľa môjho skromného názoru tie krivdy, tie nejaké svoje egá dávajú vlastne na prvé miesto. Tam, kde má byť dieťa, tam sú oni. Mne ublížil ten druhý, odo mňa odišiel, mne urobil toto, mne urobil tamto a bude trpieť. Čiže tam sú nejaké veci, ktoré sú medzi rodičmi nevyriešené, ktoré sa dieťaťa absolútne netýkajú. Sú tam nejaké zvyšné emócie, niektoré rozchody sú ťažké, hej, niektoré sú v poriadku. A tam vždycky prevláda tá emócia tej zlosti, tej frustrácie, toho hnevu, ktorú rodič nemá spracovanú buď jeden, alebo v horšom prípade obidvaja rodičia. A preto potom dochádza k takýmto situáciám, kedy je medzi nimi dlhodobý a veľmi hlboký konflikt, ktorý v konečnom dôsledku znáša najhoršie to dieťa. Myslím si, že, a ty mi to zrejme aj potvrdíš, alebo aj nie, že často, ak aj priamo rodičia nepoužívajú dieťa a nemanipulujú ním a nepoužívajú ho ako nástroj vo vojne proti tomu druhému partnerovi, tak sa dosť často stáva, že pred tými deťmi sa tí rodičia alebo bývalí partneri hádajú, že dávajú navonok svoj hnev, svoju frustráciu, svoju zlosť a myslia si pri tom, že to dieťa to nevníma alebo že to naňho nejakým spôsobom nedopadá. Ja si myslím, že aj taká, keď je niekde tzv. Tichá domácnosť, že je tam to napätie, hoci aj ticho, že to dieťa to cíti, že to vníma aj napriek tomu, že tam napríklad nepadne jediné slovo. Ako to ty vidíš? No v podstate podobne ako ty, lebo samozrejme to dieťa vníma tú nervozitu, vníma to napätie. Deti sú extrémne vnímavé a naozaj treba si uvedomiť jednu vec, že keď sa aj rodičia hádajú, tak vo väčšine prípadov si dieťa nepovie v hlave, že bože, prečo sa naši hádajú, ale hneď si pomyslí, hádajú sa kvôli mne. Proste deti si často zvyknú vzťahovať tie nevyriešené problémy rodičov na seba. A mnohokrát sa oni považujú za ten problém, hej, kvôli ktorému sa dospelí hádajú. A potom tam vznikajú rôzne až stavy, alebo ako to mám nazvať. Najčastejším v takýchto konfliktných vzťahov medzi rodičmi je konflikt lojality, ktorý vznikne u dieťaťa. Hej. Čiže to je len pre také ozrejmenie v podstate to, keď dieťa hovorí jednému rodičovi, čo chce počuť, druhému rodičovi, čo chce počuť a rodičia navzájom majú vlastne pocit, že sa buď ohovárajú, alebo on nechce ísť k tebe, on mi to povedal a ty klameš, lebo jednoducho oni dvaja spolu nekomunikujú. Ale dieťa to robí len preto, aby bol pokoj konečne na jednej strane či na druhej strane. Chráni len same seba. Áno, dieťa chráni same seba, ale robí to aj z lásky k tým rodičom. Ja si myslím, že rodičia by si mali uvedomiť, že ich deti ich milujú bezpodmienečne. Že to je čistá, úprimná, hlboká láska. A to, že oni sa už navzájom medzi sebou, tí dospelí, prestanú ľúbiť, že tá láska tam už skončila, neznamená to, že by mala skončiť aj láska toho dieťaťa voči jednému alebo druhému rodičovi, len preto, že ja si to tak myslím, alebo ja by som to tak chcela. Čo by si k tomuto povedala? Tak mňa napadá k tomu jedna vec, že jednoducho, keď máme rodinu, máme tam otca, máme tam matku, tak aj tá matka zastáva určitú rolu, otec zastáva určitú rolu. Ten jeden rodič nedokáže plnohodnotne zastúpiť tieto dve role. Jednoducho niekde sa odzrkadlí to, že chýba buď tá matka, alebo chýba ten otec. A odzrkadlí sa to na dieťati. Takže ak má dieťa mať zdravý fyzický, psychický vývin, tak je potrebné, aby bolo v kontakte aj s matkou, aj s otcom. A v čo najväčšom rozsahu jednoducho, hej, ako by to bolo možné. Jednoducho, aby to dieťa až tak necítilo ten rozpad rodiny. A toto si častokrát tiež rodičia neuvedomujú, povedia si, však na čo ho budem dávať otcovi, ja to sama zvládnem, keď odišiel, nech si ide, hej. A tam zase hovorí, keď odišiel, nech si ide, to je zase o tej matke, hej.
alebo naopak už, aby sme neboli len matky. Áno, áno. Takže a v konečnom dôsledku sa to zase len odzrkadlí na tom dieťati. Keď si to zoberieme z iného uhla pohľadu, aj tí rodičia to budú mať ľahšie, ak si budú vzájomne pomáhať. Každý niekedy potrebujeme pomôcť nejakú podporu. Či už ideme len k nejakým takým organizačným veciam, ako sú napríklad prázdniny, hej. Vždy je lepšie, keď sú na to dvaja. Dvaja to ľahšie zvládnu, aj tú výchovu dvaja ľahšie zvládnu. Ale toto všetko si oni nevedia uvedomiť, pokiaľ sú zastretí tými emóciami, tými frustráciami a nemajú to medzi sebou vyriešené. Veľmi dobre si povedala, že majú zastreté myslenie práve týmito silnými emóciami a citmi, lebo keď sa necháme unášať akýmikoľvek emóciami, tak vieme, každý z vlastnej skúsenosti, už sme to zažili, že jednoducho zdravý rozum tam odchádza, že konáme intuitívne, inštiktívne, častokrát v afekte a na toto treba dávať pozor. A tiež by sme mohli asi zdôrazniť, že rodičia, ak sa im rozpadne vzťah alebo sa rozpadne rodina, tí dvaja dospelí stále zostávajú rodičmi. Otec zostáva otcom, matka zostáva matkou, až by na toto mali myslieť predovšetkým vo vzťahu k svojim deťom. Lebo my vieme, že na tých deťoch sa to potom veľmi negatívne odráža. A poďme si teraz povedať, aký to má konkrétny dopad na dieťa a jeho psychický vývoj. Ak teda ten partnerský, alebo teda ak tí rodičia nemajú po rozpade svojho vzťahu medzi sebou vyrovnané veci a nemajú dobrý vzťah. Čo konkrétne, ako konkrétne to na dieťa vplýva? Tam je viacero rovín. Prvá rovina je napríklad vzor, ktorý dieťa dostane. Z každej rodiny, keď je nejaké dieťa, tak si berie vzor od tých svojich rodičov, berie si vzory riešenia konfliktov, berie si vzory, ako sa má správať v určitých situáciách. A keď jednoducho tí rodičia sa hádajú počas toho vzťahu, aj po tom vzťahu riešia konflikty násilným spôsobom, hádkami, tak dieťa dostáva vlastne do toho batôžka do života tento vzorec. Že toto je ten jediný spôsob, aký som videl, takže je asi zrejme jediný správny. Takže bude jednoducho takýmto spôsobom aj ďalej vlastne operovať s tou kapacitou, ktorú dostane. Na druhej strane sú tam zase také veci, ako napríklad ten spomínaný konflikt lojality. Že sa ešte prehlbujú tie ako keby konflikty medzi rodičmi kvôli tomu, lebo to dieťa sa dostane do konfliktu lojality a oni si neuvedomujú, že vlastne kvôli ich konfliktu sa tam to dieťa dostalo. Tiež sú deti, ako čo poznám z okolia prípady, ktoré začali mať psychické problémy. Začal sa zhoršovať prospech v škole, dieťa zle spávalo, začali tam normálne byť somatické prejavy, bolesť hlavy, bolesť brucha. Dieťa prechádzalo do rôznych agresívnych stavov, bolo agresívne na spolužiakov. Iný prípad, čo bol, tak zase tam sa dieťa začalo seba poškodzovať, chcelo na seba upozorniť, halo, tu som, hej, neriešte len seba, ja potrebujem teraz objať, potrebujem pomoc, pretože toto nevidia, pokiaľ sú zahltení tými svojimi hádkami a konfliktmi. A potom tiež môžu prísť napríklad úteky z domu. Hej. Alebo prípadne, ak jeden rodič je konfliktný a druhý sa snaží, ale už je zúfalý, lebo sa s tým jedným rodičom nedá fungovať. To dieťa môže od toho primárneho rodiča, s ktorým sa nedá fungovať, újsť k druhému rodičovi. Hej. Takže tam je množstvo tých dôsledkov a žiaden z nich nie je pozitívny. Toto si musia uvedomiť. A nikto to za nich nevyrieši, toto musia vyriešiť oni. Oni sú najkompetentnejší ľudia na svete na to, aby to vyriešili. Práve rodičia toho daného dieťaťa. A oni sú tí jediní, ktorí majú na to vhodné a efektívne nástroje, aby tomu dieťaťu pomohli. Keď si rozprávala o tých somatických problémoch, mne okamžite napadlo, že väčšinou tí rodičia nechcú vidieť príčinu tých zdravotných problémov svojho dieťaťa, začnú ho vláčiť od lekára k lekárovi a tlačiť do neho tabletky a neviem čo všetko, aké terapie, a pritom by úplne stačilo naozaj si vyrovnať a usporiadať si vzťahy medzi sebou, tí dospelí rodičia, a to dieťa by bolo v poriadku a možno zázračne by sa uzdravilo.
A potom, keď si hovorila o problémoch v správaní, ktoré môžu nastať, že zmeny v správaní a tak ďalej, rebelstvo, z relatívne poslušného dieťaťa sa zrazu stane dieťa, ktoré odmieta všetko, čokoľvek, proste rebeluje, bojuje proti všetkým. Tam tiež sa často stáva, že sa to začne riešiť ten povrch toho problému. To, čo sa prejavuje, čo vykypelo na povrch, ako keď vykypí z mlieka, z hrnca mlieko, tak vidíme tam len tú penu, ale nevidíme na dno toho hrnca a tam sa treba pozrieť práve na dno toho problému a nie teda trestať to dieťa a tým mu ešte viac ubližujeme, ako začneme trestať, pretože ono naozaj len tak, ako si povedala, volá o pozornosť a potrebuje lásku, potrebuje sa vlastne dostať do zdravého, pokojného prostredia, v akom bolo a z ktorého je teraz vytrhnuté. Povedzme si teraz, že máme prípad, v ktorom je rodičovský vzťah po rozpade rodiny veľmi zlý a naplňa všetky doteraz spomínané atribúty toho, ako to nemá vyzerať. Starí rodičia alebo iní príbuzní či známi si to už všimli, že teda to dieťa sa s ním niečo deje a upozorňujú na to, že teda negatívne dopady na dieťa sú už jasne viditeľné. Aký postup sanácie v takejto situácii by si navrhla? No, v prvom rade by si mali do seba vstúpiť rodičia opäť raz. A tam už jednak je potrebné zabezpečiť tomu dieťaťu nejakú psychologickú intervenciu, aby malo tú podporu aj z tejto strany, aby sa ďalej neprehlbovali tie dôsledky, ktoré teda na tom dieťati vznikli, lebo niekedy to môže ísť vyslovene až o traumy. Takže určite podchytiť to dieťa nejakou odbornou pomocou. A rodičia by v podstate tiež mali vyhľadať nejakú pomoc alebo nejakého človeka tretieho, ktorý by možno bol nezainteresovaný a dokázal sa na ich situáciu pozrieť objektívne. Avšak tam je ten problém, že pokiaľ je ten rodičovský konflikt veľmi silný, tak obaja rodičia odmietajú tú pomoc. Niekedy sú prípady, kedy jeden rodič odmieta, druhý príjme tú pomoc, ale aj tá pomoc nebude mať žiaden efekt, pokiaľ oni sami nebudú chcieť. Bohužiaľ, tam sa niekedy ľady pohnú až vtedy, keď sa niečo vážne stane. Je to bohužiaľ realita. Môžu mať ponúknutú pomoc zo 50 strán, ale pokiaľ ju oni nepríjmu a budú si stále hlútať svoje, že jednoducho oni to nepotrebujú, tak sa tá situácia nevyrieši, ani tomu dieťaťu sa nepomôže. Možno práve ten nejaký psychológ, ktorý bude pracovať s tým dieťaťom, môže rodičom povedať, že je to dôsledok ich konfliktného vzťahu, avšak je otázne, či to príjmu. A pokiaľ to nepríjmu, tak jednoducho, bohužiaľ, je to tak, že už len keď sa niečo vážne stane, tak vtedy sa uvedomia. Ak vôbec. Hej. To je tiež prípad od prípadu. Áno, ak vôbec. To je to najhroznejšie z môjho pohľadu, že rodičia si neuvedomujú, že oni sú vlastne príčinou problémov ich dieťaťa a ako hlboko toto dieťa zasahuje. A ak už sú naozaj tie dopady na to dieťa také viditeľné, že už okolie začne upozorňovať na to, povedzme aj pedagógovia v škole, tak potom prichádza na rad ten psychológ, ako si hovorila. Ale zase sa obávam, že mnohí rodičia majú pocit, že tak odložím to dieťa, ja neviem, raz za týždeň, alebo neviem ako často k tomu psychológovi, však oni nech si to tam riešia a keď to dieťa príde domov, tak ja si zasa idem ako dospelý v tých svojich koľajách. No však veď chodí psychológovi, tak nech to tam riešia. Ale to tak nefunguje, ty si to vlastne hovorila. A vo všeobecnosti by sme mohli aj povedať, že ak dôjde u dieťaťa k nejakým zásadným zmenám, či už v správaní alebo zdravotným problémom, vždy by sa mali tí dospelí okolo toho dieťaťa pýtať, aké zmeny sa dejú v jeho živote. Že je veľká pravdepodobnosť, že za tým bude niečo, čo to dieťa nezvláda. A je jedno, môže to byť aj rodina, ktorá sa nerozpadla,
ale môže to byť nejaký iný konflikt v tej rodine, alebo možno niečo iné zvonka trebárs dopadá na to dieťa, že vždy sa treba zamyslieť nad tým, čo je za tým. Za tým to, čo sa tu zrazu deje a musíme to riešiť. Ja vždy hovorím, že neprelepovať otvorenú zlomeninu leukoplastom. Ale treba to odoperovať a poriadne to tam sceliť, keď aj tak šrobami. Ale treba si uvedomiť, že tam je hlboká rána, neprekrývať to len leukoplastom. Ešte by som chcela povedať jednu vec, že rodičia sa často obracajú na rôzne inštancie, ako sú súdy, hej, alebo úrady, s tým, že vyriešte to, robte niečo. Ale musia si uvedomiť, že toto ani úrad nevyrieši, ani súd nevyrieši, ani psychológ, ani psychiatr, ani nikto to nevyrieši. Hej. Myslím si, že teda ľudia, ktorí majú kompetenciu, že pracujú v tej oblasti rozhodovania o nejakých veciach, takže vedia rozhodnúť aj v ich prospech, tak ako by oni chceli. Ale vždycky sa predovšetkým ide v záujme malého toho dieťaťa. Je ešte jedna taká krajná situácia, kedy v prípade, ak primárny rodič odopiera styk druhému rodičovi dlhodobo, súd sa môže rozhodnúť zveriť to dieťa druhému rodičovi, tomu, ktorému je odopieraný styk, do osobnej starostlivosti. Naša legislatíva to umožňuje a rodičia si toto budú musieť uvedomiť, že čím viac budú odháňať druhého rodiča od seba, tým viac od seba budú odháňať aj to dieťa. A chcela by som tak vyzvať rodičov, povedať im, že v prípade, ak teda je toto váš prípad, že ste jeden rodič žijúci s dieťaťom, ktoré chodí k druhému rodičovi len na návštevy, to najhoršie, čo môžete urobiť, je to, keď budete škaredo hovoriť o tom danom druhom rodičovi. To dieťa sa nenakloní na vašu stranu, pokiaľ vy budete hovoriť, že jeho matka je zlá, že jeho otec je zlý. Práve, že to dieťa potrebuje počuť, že vy nemáte problém a že jednoducho komunikujete slušne, v pokoji a s úctou. Pretože s akou úctou voči sebe budete komunikovať pred tým dieťaťom, tak s takou úctou sa ono ďalej bude zase správať k ľuďom. Takže naozaj je tam množstvo vecí, na ktoré to vplýva a stále je tá možnosť ísť tou správnou cestou, zamyslieť sa, vyriešiť si to jednoducho a nevybíjať si to na tom dieťati. Často sa tiež stáva, že pokiaľ si rozídení rodičia nájdu nových partnerov, tak už je oheň na streche. Hej. Jeden z nich si nájde partnera, druhý ho nemá a už proste príde nejaká zase úder pod pás alebo ublížené ego a zase to ide do popredia. Život ide ďalej. Vy žijete kvôli svojmu dieťaťu. Už čo si kto robí vo svojom osobnom živote. Ja sa vždycky držím toho, že ja nechaj žiť. Ale stále vám tu zostáva to dieťa. Hej, a jemu musíte byť oporou proste obidvaja. Ako matka, tak aj otec. Ako si pred chvíľočkou rozprávala o tom, že ak jeden z rodičov bude na druhého pred dieťaťom hovoriť zlé veci, a vlastne bude preukazovať neúctu voči tomu bývalému partnerovi, že to dieťa si to odniesie do života ako vzorec správania, ako normu. A napadlo mi pri tej príležitosti, že v konečnom dôsledku to dieťa, každé dieťa raz dospeje. A ten dospelý človek, keď sa spätne pozrie do toho svojho detstva a vybaví si všetky tie situácie, či už s jedným alebo s druhým rodičom, tej dospelosti to pochopí a možno to pochopí už skôr ako tínedžer. A bude vidieť, že aha, čo tá moja matka robila a čo ten môj otec robil. A v podstate to spadne, ako bumerang sa to vráti na hlavu tých rodičov. Že to dieťa skôr či neskôr dospeje a bude mať vlastný rozum a pochopí to. A potom ako sa ten rodič bude cítiť pred tým dieťaťom, keď raz za ním ten tínedžer alebo dospelák príde a povie mama, ale čo si toto robila, alebo otec, prečo si sa takto správal. Veď ja teraz vidím, že čo si robil, že aké to je hrozné. Ja si myslím, že nie je väčšej hanby pre rodiča, keď príde jeho dospelé dieťa za ním a to tomu povie. Určite, úplne súhlasím. Toto by mohlo byť asi ako také memento.
My sa dnes bavíme o tom, že ako by mali ďalej pokračovať rodičia vo svojom rodičovskom vzťahu navzájom medzi sebou aj vo vzťahu k svojim deťom, keď sa rozpadne rodina. Naozaj tá nukleárna rodina, teda rodičia a deti, keď je zdravá a funkčná, je ideálnym prostredím a zdravým prostredím pre dobrý vývoj dieťaťa. Poďme si teraz možno povedať, že čo taká zdravá rodina tomu dieťaťu zabezpečuje. Že všetci jej členovia si vzájomne prejavujú lásku a náklonnosť. Učia sa zvládať a riešiť záťažové situácie a stres a zároveň ich nevytvárajú, čo je veľmi dôležité pre to dieťa. Formujú vlastné sebaovládanie a sebaovládanie ostatných členov rodiny. Vytvárajú kvalitné medziľudské vzťahy, podporujú sa v samostatnosti a nezávislosti. Podporujú zdravý životný štýl všetkých členov rodiny a formujú svetonázor a pozitívne hodnoty. Mohli by sme vymenovávať ďalšie tieto základné atribúty zdravej a funkčnej rodiny. Keď sa takáto nukleárna rodina rozpadne, a to je témou dnešného srdečného rozhovoru, tak celý tento spomenutý systém sa stane veľmi krehkým a pri turbulenciách vyplývajúcich z rozchodu rodičov sa veľmi rýchlo rozpadne. Trpia tým samotní rodičia, ale trpia tým aj deti. A tu si ja uvedomím, že deti trpia dvojnásobne. Jednak trpia tým, že ich bezpečný domov sa rozsypal a že nemajú zázemie a pocit istoty, ale trpia aj tým, keď vidia trpieť rodičov. A to je tiež vec, podľa mňa, ktorú si my, dospelí, málokedy uvedomujeme. Že my, keď trpíme, tak tie deti trpia s nami. Už len preto, že my trpíme, lebo sú na nás napojené, sú na nás naviazané a hlavne na matky. Ak je matka v nepohode, ak matka trpí, ak matka si nevie vyriešiť vzťah so svojím bývalým partnerom, to dieťa trpí aj preto, lebo trpí s ňou. Máš zo svojej praxe podobné prípady, kedy sa napríklad toto preukázalo, že tam vlastne tá matka škodila cez svoje emócie tomu dieťaťu, lebo bolo to dieťa na ňu tak silno napojené? Tak rôzne prípady sú, ale tak určite ja mám skôr z praxe takú skúsenosť, že dieťa trpí tým, aspoň podľa toho, ako sa samotné tie deti vyjadrovali, že oni sa vyjadrili tak, že trpia tým, že nemajú normálnych rodičov. Hej, že vyslovene to bolo, že oni by proste chceli len, aby normálni boli rodičia, aby normálne fungovali. Oni nechcú veľa, oni chcú len tú normálnosť tej deti. Je to naozaj fakt tak strašne obrovská žiadosť zo strany dieťaťa správať sa slušne a s úctou. Samotné tie deti to takto pomenúvajú. Samozrejme, keď si hovorila o tom pocite istoty a bezpečia, deti majú rôzne potreby ako každý jeden človek a každý človek má medzi základnými potrebami aj tú potrebu cítiť sa bezpečne a cítiť tú stabilitu. A toto aj po rozpade rodiny môžu tí rodičia tým deťom ešte zabezpečiť, pokiaľ budú mať dobrý vzťah, nebudú mať konflikty, dieťa bude mať pravidelný režim, môže jednoducho hovoriť do rozhodnutí, kedy pôjde tam, bude participovať aj na tom stretávaní sa, jednoducho bude zatiahnuté, ale nie v negatívnom slova zmysle do celého toho procesu. Hej. Takže takýmto spôsobom vie mať to dieťa ten pocit istoty, pocit bezpečia, ten pocit, že nestratil toho druhého rodiča. Že jediné, čo sa zmenilo, je to, že nie sme tu traja, ale sme tu dvaja. A ocko je niekde inde, a mamka je niekde inde. Aby takýmto spôsobom bolo, tak vtedy to dieťa nestratil úplne tú stabilitu, ten pocit bezpečia. Ale pokiaľ aj rodičia môžu bývať vedľa seba, a nevedia jednoducho spolu vychádzať, alebo môžu byť ešte stále spolu pred rozpadom, pred oficiálnym nejakým rozpadom vzťahu, to dieťa nebude cítiť pocit bezpečia v takomto vzťahu. Nikdy. Bude utekať a bude ho hľadať niekde inde. Áno, tam už sme hovorili, že stačí len takéto dusné mlčanie, to ticho, v ktorom tá negatívna emócia by sa dala až krájať a to je možno ťažšie, to doľahne na to dieťa, ako keby ho niekto zavalil nejakým balvanom alebo skalou.
My sme sa v dnešnom srdečnom rozhovore rozprávali o tom, ako by mal vyzerať rodičovský vzťah po rozpade rodiny. Poďme si to teraz v takých 3 základných bodoch, všetko to, čo sme doteraz Veronika povedali, alebo čo si ty povedala, poďme si to tak teraz zhrnúť. Takže prosím, ja mám teraz na teba na záver 3 otázky, tak mi prosím na ne odpoveď stručne 1-2 vetami. Takže poprvé, čo si majú rodičia uvedomiť vo vzťahu k svojmu dieťaťu, keď sa im, tým dospelým, rozpadne vzťah? Že aj naďalej ostávajú rodičmi a že musia tu byť pre to dieťa, odložiť ego a dať si to dieťa na prvé miesto. Ako sa majú správať k sebe po rozpade vzťahu s ohľadom na dieťa? S úctou a určitým rešpektom, prekusnúť tie emócie, nejak ich skúsiť spracovať a jednoducho komunikovať slušne, s úctou. Nehovorím byť najlepší kamaráti, ale dá sa komunikovať aj slušne a s úctou a to veľmi veľa urobí. A posledná otázka na záver, ako sa majú správať k dieťaťu? K dieťaťu by sa mali správať s láskou, takisto tiež s nejakou úctou a v žiadnom prípade nedehonestovať druhého rodiča pred dieťaťom, spochybňovať jeho výchovné metódy, spochybňovať jeho osobnosť. Jednoducho tak, ako ten jeden rodič robí maximum preto, aby sa to dieťa malo dobré, tak určite aj ten druhý rodič robí maximum a toto treba tomu dieťaťu podať. Ďakujem ti za toto záverečné zhrnutie. Ja by som už na záver dodala skôr, než sa s tebou rozlúčim a poďakujem ti aj, rozlúčim sa aj s divákmi. Chcela by som povedať, že naozaj si treba uvedomiť, že škody napáchané na psychickom zdraví dieťaťa môžu byť nezvratné a môžu veľmi neblaho ovplyvňovať celý jeho ďalší život. A preto nerobme život horším, než už je. A deti sú v tom nechcene a sú v tom absolútne bezbranné. Pripomeniem ešte, že link na článok, z ktorého vychádzal dnešný srdečný rozhovor Rodičovský vzťah po rozpade rodiny, nájdete v popise tohto videa a teda článok sa vám tam potom rozbalí na platforme nášho časopisu Prekroč svoj tieň. Veronika, ďakujem ti veľmi pekne za dnešný srdečný rozhovor. My väčšinou, keď sa stretávame, tak sú to ťažké témy, ale sú naozaj veľmi dôležité. Je dôležité odkrývať aj takéto ťažké témy, pretože sa nás veľmi silno a bytostne dotýkajú a zvlášť, keď ide o deti, tak to je naozaj veľmi, veľmi dôležité, aby sme aj takéto témy otvárali. Takže ďakujem ti veľmi pekne a želám ti veľa síl a energie do tvojej ďalšej práce, v ktorej sa naozaj staráš o to, že by dobre bolo v rodinách, ktoré majú akékoľvek problémy a hlavne teda treba chrániť naše deti. Ďakujem ti. Ďakujem, Maja, že som mohla dnes večer byť s tebou. Milí priatelia, teraz sa lúčim aj s vami. Verím, že napriek ťažkej téme dnešného srdečného rozhovoru ste si niečo odniesli. A moja tradičná výzva, nebojme sa prekračovať svoj tieň aj v oblasti udržiavania zdravého rodičovského vzťahu, či už v rámci rodiny alebo po rozpade rodiny, pretože nikto iný to za nás neurobí. Ďakujem, že ste nás zase sledovali, majte sa krásne a dovidenia. Dovidenia.